Dobre, ja dám vám pár slajdov a potom urobíme niečo také, že sa posnažím slajčov. To je to, čo hľadám. Super. Dobre, prejdeme toto a spýtam sa. MCP. Už niekto niekedy robil niečo s MCP? Ruka hore. 2 ruky, 3 ruky hore. Ty vlastne, Miňo, na tom videu o tom vibe codingu, čo som ešte nevidel, tak tam si myslím, že cez MCP integrovali Figmu, alebo niečo také. Dobre, potom chalani vzadu. Povedzte možno, že váš use case nejaký. S Playwrightom. A Playwright mal priamo MCP-čkový server, alebo on šahal na nejaký? Aha. Lokálne. Super. Dobre, a prečo som išiel ja s touto vecou? Nie je to žiadna taká hardcore technologická alebo programátorská, ale myslím si, že je užitočná aj pre technických ľudí a potenciálne veľmi aj pre netechnických ľudí. A bolo to, že vlastne mali sme taký mini hackathon. V práci ja som si zobral, že Claude nedávno dal možnosť, alebo nedávno už je to nejakú dobu, keď mu pribúdajú ako keby predefinované túly, ktoré viete konektovať v Cloud Desktop appke a potom si môžete pridávať vlastné integrácie cez MCPčko. A ma to zaujímalo, pretože, ja neviem, používame Neon databázu, tam som sa dočítal, že Neon vlastne nejakým spôsobom ponúka tento MCP Connect, tak ma zaujímalo, že čo vlastne sa s tým dá robiť. Hej? Tak som si povedal, že sa s tým nejako pohrám, najskôr nejaký background. MCP je protokol pre chainovanie ako keby AI agentov a AI toolov, alebo potom uložisk dát. Bol predstavený iba relatívne nedávno, v novembri 2024, ale už sa vlastne všetci tak nejak pridávajú k adopcii. Hej, že Anthropic je ten, ktorý má Clauda, preto aj vlastne Claude má veľa tých integrácií už v sebe, MCPčkových, ale ChatGPT a tak ďalej, všetci pokračujú. VS Code má strašne veľa MCPčkových integrácií. Hej. A myslím si, že vlastne ako keby že rozšírenie MCP, a či už teda používate nejaký cloud hosted alebo lokálne MCP servery, že prinesie úplne iný level do toho, že ako viete prepájať túly, ako viete umožniť tým AI toolom, aby pracovali s vašim knowledgeom, s vašim kontextom. Hej? No, ja som to, a ešte o tom, že aké je to asi nové, tak pozeral som v rámci toho hackathonu aj integráciu na Notion, ukážeme si tu Neon database integráciu, ale napríklad dokumentácia k Notionovým MCP integráciám, lebo Notion je aj ako kebyže MCP klient a MCP server, hej, že viete ho konektovať vlastne z obidvoch strán. Notion je taký dokument management systém a všetko možné to vie robiť, viete tam skriptovať a stavať z toho, že máš jednu page a vieš urobiť z toho databázy, automatizáciu, všelijaké šialenosti. My máme v Notion urobený vlastne task management systém, hej, že pre nás snažíme sa ho používať ako takú everything app, že úplne všetko okrem Slacku, hej, čo máme akože instant messaging, tak všetko ostatné sa snažíme mať v Notion a tým pádom mať taký ako keby ten second brain pripravený pre AI tooly, ako budú sa rozvíjať, aby sme všetko možné z toho vedeli robiť. No ale to som odbočil, takže Notion dokumentácia MCP servery vznikli tam tie dokumentačné záznamy pred 8 dňami. Hej? Čiže teraz sa vlastne ako keby začína tá veľká adopcia. Dobre, Neon databáza, je to vlastne serverless PostgreSQL-ko. To len veľmi rýchlo, má to akože veľa zaujímavých feature a tým, že je vlastne serverless, je tam oddelená vrstva computová od storageu, takže redundancia, failover a takéto veci sú zabezpečené, nemusíte riešiť backupy.
Vie to robiť, že instant branching, tak to len to skopíruje hneď celú databázu, ideálne na vytváranie ako keby nejakých environmentov, testovacích, stageovacích, čohokoľvek, keď sa chcete baviť, alebo ja neviem, že migrácie, že meníte databázu a tak ďalej, tak aby to bolo safe, hej. A veľmi dôležité, má API first approach, hej. Takže preto oni vlastne aj vedeli pripraviť kvalitný ten MCP server s veľa endpointami. No a teraz ide to live demo. Ja si to tuto dám a ja tam mám tú integráciu urobenú, ale vymažem si ju. Ako si to robil? Miňo, si bol lepší v tom. Či? Počuť ma? Počkaj, tu si to dám. Dobre. No. Ďakujem. Dobre, new chat. Počkaj, toto je Cloud Desktop. Prečo sa mi nejako zasekol? No, každopádne toto dám teraz full screen. Alebo teda viac screen, ale asi ho musím ho zabiť, lebo jemu sa občas niečo stane a potom nereaguje. No. Zatiaľ možno, že kto používa Clauda Tuna od Anthropiku? 1, 2, dobre, 3. Kto používa Windsurf? Alebo Cursor? OK? Tak tam s veľkou pravdepodobnosťou možno používate modely práve od Anthropiku alebo od Gemini. Tuto internety sú pomalé, toto môže byť problém. No dobre, nad týmto som sa nezamýšľal, ale vyskúšame to. Dobre, refresh. Dobre, toto nebude. Keď sa Hoffman vyskúšame. Internet disconnected. Vlko, ty máš nejakú... Ale prečo mi toto? Lebo však normálne, keď si dáme niečo, hej, sme.sk, ideš, nie? Ja už viem. Počkajte, ja mám ešte takú skvelú apku, vám ukážem. To tiež stojí za šerovanie. Ja keď cestujem, poznáte, kto máte Maca, ruku hore. A veľa, dobre, ty, a ja keď cestujem a som v zahraničí niekde, kde nemám datový roaming, ale musím si kúpiť nejakú simku, tak som vyňural takúto apku, sa volá, že Trip Mode, a ona akože neviem, prečo to robí na Wi-Fi, lebo nemala by to robiť na Wi-Fi, ale v zásade, hej, je to nejaké zdieľanie pripojenia, tak potom ty si to volíš, že ktorým apkám chceš dovoliť komunikovať, hej. Nie, teraz už som na Wi-Fi, a on sa automaticky spustil. A už teraz ide všetko, hej, lebo som vypol ten trip mode a je super. Robia to nejakí Švajčari, je to za 20 eur a mne to už ušetrilo strašne veľa peňazí, ktoré by mi vlastne vykradli všelijaké systémové aktualizácie a takéto hlúposti, lebo nevieš to dobre manažovať. Takže trip mode na Macu. No, dobre, super. Takže teraz sa tu pozrieme na toho Clouda, snáď už pôjde. OK. Can't connect. Dobre, toto skúsime vypnúť. Nech to na budúce nabehne. A pri najhoršom, Vlko, teda budem musieť ten tvoj screenshot, či dátový, ak ty tu máš dáta. Vyskúšam ešte, vypnem si tú Wi-Fi, ale mám tu nejaké dve paličky, tak vyskúšame. Na to pôjde. No, ja som si hovoril, že tá live prezentácia, eštok zas, ale furt je tam niekde. No dobre, tak snáď to bude živé a reaktívne. No, a obávam sa, že budú potom trošku dlhšie trvať tie requesty, ale nevadí. Poďme na to, hej, že tuto keď máte, že new chat, alebo settings, tak tu máte také, že connect apps.
Hej. Vidíte, že ja tu mám Notion, toto MCPčko, ja si ho removnem, aby sme to vyskúšali pridať, aby ste videli, že aké je to fakt jednoduché. A môžete tu koneknúť si svoj GitHub, on vám zanalizuje napríklad celý váš codebase, akože dosť dobre ho analyzuje Google Drive, máte bordel na Google Drive, Gmail, Google Calendar a viete priamo z Claude vlastne ovládať tieto tooly, hej, že Claude vie v Notion vytvárať page, vie vám vlastne prejsť celú tú knowledge base a povedať napríklad, že môžete si dať, že zanalýzuj mi štruktúru, nájdi mi stránky, ktoré sú vlastne dlho majú akože date edited dávno, hej, a tým pádom môžu byť obsolete a podobné veci, hej. Notion má nejakú vlastnú AI, ale nie je bohviaká. Ale to je len otázka času. Len čo tým chcem povedať, že pre niekoho, aj tých menej technických ľudí, im takto tam ponapájate tie apky a je to brutál, hej. No, dobre, takže poďme na túto. Toto je vlastne cloudový MCP server Neonu. Viete si aj self-hosted lokálne rozbehať, majú open sourceovaný. Výhoda je tam taká napríklad, že máte lepšiu kontrolu nad tým, že IP whitelisting, odkiaľ pristupujete, ak nemáte veci za VPN-kou, lebo teraz ja pôjdem z nejakej ako keby antropikovej range, hej? No, dobre. Takže, toto je vončo, je tam pridaná, teraz dám, že connect, hej? Tu musím byť nalogovaný v Neon konzole, toto je celé. Je tu akože dosť veľa permissions, s ktorými nemôžete nič momentálne robiť. Dáte autorize, nemá to nejaký spätný ešte ako keby spätné potvrdenie, takže potom vám to v tom browseri proste takto zostane, vy neviete, čo sa stalo, ale medzi tým sa stalo, že sa to konektlo. Keď idete do settingov, tak v integrations, poď, čo zase? Dobre, hej, vidíme, že je connected a keď ste sa báli vlastne tých permissionov, tak tu všetky si ich pekne viete manažovať, hej, akože tu už je to dobré. No, dobre, tak ideme teraz vyskúšať, že či vidí tú databázu. Hey, Claude. List me, OK, čo dáme, že, OK, group, tables and describe according to your own criteria, group tables and describe them. Use project page now from my Neon integration. Okay. Akože to je taký technický request, uvidíme, ako si s tým poradí, ale dostaneme sa potom, že tí netechnickí ľudia sa môžu písať. Tu vám on ako keby presne povie, že čo sa ide pýtať. Toto je vlastne nejaký endpoint toho MCP servera, ktorý na toto v zásade využije. Aj parametre, aké tam ide posielať. Hej, tak môžete dať hello once, hello always, whatever. Tak dáme hello always. No a uvidíme, že čo sa stane. Bude to teraz trošku asi trvať. Dobre. No a teraz je taká halúz, že on nevidí žiadne moje projekty, ale potom ho nájde, hej, lebo ja mám vlastne ten projekt, je akože nie môj vlastný, ale je shareovaný so mnou, hej, takže tu
potrebujete ísť potom buď podľa Project ID, alebo podľa Project Mana, on ho nejako nájde, ale keby som mu dal, že listni mi vlastne projekty, tak on ide vlastne iba z tých projektov, ktoré mám tuto vlastné. To je akože taká nejaké také špecifikum. Takže pekne vám všetko hovorí postupne, hej, že čo robí. A počkaj, ale on tu vytvára nejaký nový projekt. Počkaj. Decline, to nechcem. Calm water, nechceme. Dobre, inak. Takže dám tu teraz ten, OK. Toto. Stoj, veď. Čo si, jak? Počkaj. No hej, ale vie robiť všeličo. On si vytvoril tabulky a potom si ich zanalizoval, ale teraz. Can you connect to project? Tak tam úplne, že can you connect to project police, right, please. Dobre, tak povieme mu priamo toto. Dobre. Allow always. Uvidíme, že či sa mu to podarí. No, super. Tak takto to už našiel. Aj tu je branch ID, ktorý máme a nechce sa mi vypisovať. Už pokračuje aj v tejto. Dobre, takže vlastne nám tu nejako zgrupoval tie tabulky, všetky, čo máme, vylistoval, dal k nim nejaký kontext, čo si, vycucal z tých dát, ktoré sú tam. Dal ich do nejakých logických skupín a dal k nim aj emojis. Perfektné. Raycast. Nie, ale tie emojis sú super, lebo neviem, že či viete, ale minimálne na iPhone, na klávesnici je najhoršie vyhľadanie emojis podľa keywordov na svete. Aj keď Raycast nie je na iPhone. No, dobre. Dobre, takže máme tu takúto nejakú vec. Ale čo som chcel ukázať, je, že teraz môže prísť nejaký váš kolega a povedať, že OK, že give me pie charts of withdrawals per company within active month. One pie chart should be sum of withdrawals, other count. Uvidíme, že čo teraz urobí. Dobre. Toto allow always, neviem prečo sa nespráva ako allow always, ale nespráva sa to tak, ale pravdepodobne preto, že bude to blbo urobené, alebo nás to chráni. Asi, alebo iný endpoint. Je možné, že... No. A každý endpoint sa asi pýta. No. No vidíš, tak sme toto aj vydedukovali. Dobre, chvíľku bude niečo robiť. Hej, snaží sa tam pochopiť ten nejaký relationship chain, pretože my tam máme nejaké väzby medzi tými tabulkami a tak ďalej. Vyťahne si. Čo? Hej, perfect, excellent. Vyťahne si dáta a prečo mi tu... Hej, dobre. Aha, a toto mi potom zobrazí. Dobre, ja som to robil na Rehydration Connection, tak tam mi hneď vyplo, alebo som robil niečo iné, kým som si testoval takéto veci. No, dobre, ale Vlko sa vyzná, pretože ho používa. Takže počkáme, kým dorobí artefakt. No a čo je vlastne
tá podstata, hej, že úplne super jednoducho si tam vieš integrovať rôzne veci, hej, a urobí vlastne nám takýto krásny chart. A ako hovorí Vlko, vieme to publishnúť alebo shareovať, počkaj, nie code. Hej. Hej. No. Hej, takže a máme. A vlastne tá pointa, hej, že prečo to ukazujem. Je to super jednoduché. Neviem, ako je to vo free cloudovi. Toto je tá verzia, ktorá stojí 17 €, už to má. Ale niekde som sa dočítal, že aj free cloud v desktop appke, dá sa to robiť iba v desktop appke, neviete to vo web browseri konektovať, a že aj free cloud by teoreticky mal nejako vedieť integrovať MCP servery, ale musíte si tam sami editovať tie súbory v JSON-e. Takže keď toto zvládnete, vyskúšajte, možno to budete vedieť robiť. Hej? No a teda, čo som vlastne tým chcel povedať, že takto jednoducho, keď máte databázu, ktorá vám to umožňuje, že používate clouda, alebo ho začnete používať, to vlastne vašim netechnickým kolegom dáte interfejs k databáze, že môžu si tam robiť, čo chcú, môžu si robiť z toho prezentácie, je to brutál. Hej, nastavíte im permission, nič nemážu, alebo v prípade napríklad Neonu vieme urobiť takto instantne, akože branch, ktorý bude read-only, ktorý bude mať anonymizované vybrané dáta, hej, lebo podporuje vlastne anonymizer Neon. Veľmi, ak riešite PostgreSQL, odporúčam, aby ste sa pozreli na Neon. Pre developerov, engineering, tiež obviously, vieš sa tam priamo baviť s tou databázou, tak ako som to integroval do Clouda, si to vieš zaintegrovať do kurzoru, do VS Code, do hocičoho a tam vieš priamo vlastne normálne sa rozprávať s databázou a vie sa rozprávať vlastne aj tvoj editor s tou databázou, hej, takže ďalší AI agenti. Podľa mňa proste úplne, že mega silný tool, či už vlastne v týchto četovacích asistentoch alebo v nástrojoch, ktoré reálne používame. Treba sa s tým hrať. Tuna je list pre inšpiráciu, nejaký kuratovaný známych MCP serverov, to je vlastne, tu je ten Anthropic pôvodný, kde publishol ten protokol celý, hej, a nejako ho maintainuje, udržiava a tu si viete pozrieť MCP servery, o ktorých minimálne oni vedia. Jo, to je v zásade všetko. Hej. Ale mohol som na akože nejaký stagingový branch kľudne, ale šiel som na produkčný branch. ale čo chcem, takto, čo tam začalo vytvárať tie databázy, tabulky, tak aby to nebolo také scary, tak ono mi to akože vytvorilo nový projekt. Hej, a v ňom mi to začalo vytvárať, neviem, či teraz sa mi tu niečo ukáže, hej, vieš, toto. Ale tento projekt proste nevidel, k tým šerovaným musíš mu povedať priamo to idečko, ktoré zistíš tuto niekde a vtedy on sa vie vlastne, ako keby že začne vidieť do toho projektu. Neviem, prečo je to tak, ale je to takto, hej. A tuto vytvoril vlastne kompletú databázu, nový projekt a novú databázu. A však môžeme sa pozrieť, že čo to tam, počkaj, môžeme tu a tu sú tables, no poď, ale neviem, že či ja keď som ho, je to nejaké audit logs, benefits, company settings, departments, employees, payroll records, tax settings, time entries. Akože... Hej.
Nie všetko. Company settings máme, benefits nemáme, audit logy máme. Čo myslíš? Hej. No, jasné. No, akože, lebo vieš, že čo, dobre, keď sa o tomto bavíme, hej, že teraz vieš prísť a aby sme si boli istí, že ide v tom, kým budeme kecať, hej, tak analyze database from project database design and propose optimizations or cleanups if necessary. Hej, a uvidíme, že čo urobí. Necháme ho zatiaľ robiť. Čo nech robí? No jasné, pozerám si zatiaľ describe. Ale dobrý point, Miňo. Tak ako, ja neviem, že teraz hrali sme sa s Devinom a vlastne s tými coding agentami rôznymi. Neviem, keď možno, že si rozbehol dneska aj toho GitHub Copilot, coding agenta a tie sú také merciful, alebo teda akože oni sú láskavé, lebo oni ti urobia iba pull request, vieš, ktorý potom môžeš discardnúť, keď tak, ale tuto by to možno, že bolo drsnejšie. Takže, hej, Miňo má pravdu, treba byť opatrný a možno si to, on sa tak usmieva, že podľa mňa čaká, že čo sa stane. No, to je ten cloudový NCP server, ale toto už nám niečo dáva, hej. 56 tables, storage distribution, hej, tu máme presne nejaká logs tabulka, ktorú by sme mali prečistiť a podobné veci. Ale má to určite to má, teda Cloud má aj nejakú pamäť, ale tak to je iný topik, hej, že v podstate aj ChatGPT má teraz, už sa to volá memory, nie? Že prečo sa to volá memory? Lebo si pamätá veci o vás a potom vie byť lepší. No dobre, nejaké otázky ešte? Ďalšie? Ste zdesení z toho? Prosím? ChatGPT to podporuje, áno. Akože strašne veľa. Dneska je všetko. Hovorím, že pribúdajú na to, že v novembri 2024 to Anthropic uviedol. Bola to akože open source iniciatíva, ale tak oni sú ako jeden z veľkých tých kompetitorov na tom trhu. Tak celé industry to adoptuje a vlastne už tie MCP servere vznikajú ako huby po daždi. A tak ako Miňo hovoril, keď máte vlastne nejaký vlastný tool, ktorý tiež ponúka rozhranie, ponúka nejaké API, alebo je API first a ešte nemá MCP server, tak vy si pomerne jednoducho môžete urobiť vlastný. Hej, ktorý si akože budete ranovať u seba nad tým toolom, on vám bude šahať do toho, ale v podstate tak niečo ako tie raycastové extensiony, tak si viete, tak to robí vlastne MCP servery pre akékoľvek servisy, na ktoré to nemáte, ale vidíte na ne, hej. Akože všetko možné. No. Akože takto, že podľa mňa, že normálne, že čo treba teraz urobiť, je sa úplne akože sfanatizovať, hej, prepnúť a normálne to človeku to dojde, začne dochádzať postupne, že čo všetko tieto technológie prinášajú, že aké brutálne možnosti. Hej, že ja som si myslel, že my nejakým spôsobom leverageujeme AI, akože utilizujeme vo vývoji alebo aj vo firme celkovo, ale sme tak akože takto z toho maxima, čo sa dá.
A treba s tým veľa robiť, lebo je to proste nový spôsob rozmýšľania trošku. Inak sa spýtaj, Peťo. Hej. A2A, no. No. Áno. Len expozuje v podstate nejakú sadu endpointov podľa nejakého protokolu. To, čo hovorí Vlko, že A2A je veľmi dobrý point, lebo v podstate, ako ste mali tradične, že B2B, hej, že business to business, a B2C, business to customer, alebo B2G, business to government, tak teraz už budú vlastne interakcie, že B2A, hej, alebo teda aj A2A. A to môže ovplyvniť aj vaše business modely. Hej, ale to už je úplne iná téma. No. Aj. Tak jedna vec je, že áno, že dátová bezpečnosť, potom je rate limiting, alebo že aby si neoverusoval tokeny, hej, že ťa to niekde, hej, no, je tam asi veľa aspektov. Tak urob či kup. No, inak ja som bol prekvapený, že začal vytvárať ten projekt a databázu, hej, že to bolo zaujímavé. Ale akože tu je to pomerne safe, lebo však akože vytvorí ti prázdny projekt, tak nemôže nič pokaziť, ale treba si asi dávať pozor na to, čo to robí. Všetko. Ešte nejaké otázočky? Áno? Aha. Aha. Používaš aké tooly alebo akých agentov? No, ja neviem, používaš ChatGPT, používaš Claude. No. No. Áno. Tak aj Cursor podporuje vlastne veľmi dobré NCP integrácie, aj Claude. Tak v zásade, čo by som urobil, je, že používaš Google Drive? No tak vlastne môžeš hneď urobiť prvú vec to, že
Ten neposlušník zase. Počkajte toto. Neviem, že či net, alebo čo je ten problém. Ale môžeš hneď prísť a skúsiť si tam vlastne nakonektovať alebo svoj GitHub, repozitár. Hej, a to môže byť, že OK, urob mi analýzu kódu, navrhni mi improvements, hej, a urob mi aj rovno pull request. A v podstate ti urobí to, čo robí kvázi akože GitHub Copilot. Asi nejaké GitHub Action Minutes ti možno minie a nemusíš mu dať robiť akože pull request. Áno, áno. V podstate už, keď sa tam každý ten MCP server, tak jak Miňo povedal, tak on má vlastne si vieš listnúť, že čo má, aké funkcionality a v podstate to je to, že z toho human language on to prekladá do toho, hej, takže ja neviem, sa ho spýtam, že povedz mi niečo o projekte hentom, tak urobí, že on tam má ten endpoint, že describe a vie, že dobre, do tohto describe narvem nejak transformované to, čo on sa vlastne pýta ma, vieš. Takže v podstate, keď to budeš mať connectnuté, keď tu to budeš mať napísané, že connected, a vieš, že GitHub to máš vlastne priamo one, hej, tak to iba tam povolíš. Počkaj, prečo ma to tuto dalo teraz? Počkaj, možno, že to... neviem, je tu ten net teraz taký nejaký... Vidíš, možno, že to ide aj z web browsera, toto. Zaujímavé. No, každopádne, keď klikneš, že connect a budeš to mať, že connected, tak vieš, že to máš connectnuté a potom sa začneš písať. Vypíš mi všetky repozitáre moje, hej? Alebo, ja neviem, povedz mi, že ktorý repozitár má vlastne ako keby, že najnovšie changes, vieš, proste takto sa začneš s ním rozprávať, ako keby si sa rozprával s GitHubom. A určite odporúčam fakt sa s tým baviť a skúšať to, lebo za mňa jedna z bariér tej adopcie základných je to, že vlastne nenapadajú nás tie use casey. Ale tie use casey nás nebudú napadať, keď sa s tým nebudeme baviť. A je to taký mačko pes, hej? Ako keby, že je to moja perspektíva, hej, že berte si to s rezervou, ale tá paradigma je tak iná, že proste ono sa to nezjaví niekde zrazu z ničoho nič. Že len tou interakciou a tým, že sa bude s tým hrať. Alebo pracovať. No. No. Mhm. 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 Určite. Ale keď to máš textiaku, akože ak to máš v jednom textiaku, tak to copy-paste. Ale že môžeš to atačnúť vlastne ku konverzácii ako súbor. Áno. Áno, áno, áno. No. A potom... Hej, a potom si pozri vlastne tu, hej, na tom blablabla, tu na, hej, a hľadaj, že či veci, ktoré používaš, majú vlastne ten NCP server. No. Presne, jak...
alebo keď vlastne zintegruješ keď použiješ tú NCP GitHub integráciu, tak nemusí si to ani klonovať u seba, ale mu povolíš, že tieto repozitáre môže vidieť a povieš mu, že pre toto sa pozrie na kontext aj tu, hej, že či niečo ovplyvníš, alebo... Ktorý kód myslíš? Že Claude, hej? No, on... Áno. Ale áno. Ale má dobrú otázku. Áno, to je dobrá otázka. Takto, ak si v projekte alebo v konverzácii v rámci projektu alebo konverzácie si pamätá ten kontext, takže keď to tam raz načíta, už to tam má, 90% ruku by som dal do ohňa, že je to takto. Ale máš veľmi dobrú otázku, lebo napríklad Devin AI, čo robí, tak tam vlastne je tiež, že on ti to by default klonuje vždy tie repozitáre, alebo si môžeš to zintegrovať ako keby s tým, aby live ich mal vždy vyupdatované aj so všetkými branchami alebo iba zvolené branche. Ako sa to správa? No, presne. Že máš vyklonovaný repozitár, vieš? To už máš file systémové. Záleží od toho, že či sa bavíš o integrácii s GitHubom. Pánky, najlepšie podľa mňa si to vyskúšaj. Vyskúšaj si, že čo to urobí aj s tým NCP Connection. Čo ja som robil napríklad, máme, ja neviem, že jeden taký Pythonový projekt a ten mi náladoval v rámci akože Claude projektu
A vtedy neviem, či už to bola MCP integrácia, alebo ešte nie, hej, ale tu proste vytvoril som si projekt a tam som normálne pridal, že GitHub a pridal som tam repozitár. A ten Pythonový to tam načítal celý a normálne mi to akože zaanalizoval celé a potom sme mali také JavaScriptové monorepo. A to bolo, že ty kokos, tam som drbol jeden adresár, hej, a už bol 100%, proste, že už viac nevedel spracovať v tej licencii, ktorú máme my. Takže, no, boli tam, ale aj dependencies, hej, jasné, hej, ale hen to bolo, myslím, že my to máme s PNPM, tak neviem, že nemali by tam byť úplne, ale proste bolo tam vygrcaných všelijakých veľa, vieš, bootstrapovaných proste dát a nevedel som to tam dostať, ale už napríklad chalaník, potom keď si ten repozitár, takže tento repozitár bol asi cez MCP no-go, hej, ale lokálne si ho loadneš do nejakého kurzora alebo niečo také a on ti v podstate vie urobiť na týmto isté. Hľadaj tie use cases, že čo dáva zmysel pre to MCPčko, čo. Gemini je zadarmo, dosť. Dobre, poďme. Vlko, keď si začal rozprávať, daj mesačník, môžeme si dať krátku pauzu, alebo si nemusíme dať pauzu. Ďakujem za pozornosť všetkým a všetkým